Spišská Nová Ves stále neskorovala. Svit zaznamenal doposiaľ 7 bodov. Je potrebné tie prvé body na hostujúcej strane. Úvodné body pre Svit zapisuje Daniel Blaško. No, vyzerá to... Všetci naďalej útoku, ale majú už len 5 sekúnd na strelu. Skúsi tam Makula spoza perimetra, tak sa ide. Viac, teraz sa medzi nich nezaradil Daniel Blaško svojím nepresným trojkovým pokusom. No, ale pozri... Vybojoval priestor. A dokázal skórovať a otvoriť. Napokon to skúšal Makula. Strany kapitána Rytierov Michala Jasečka, však máme tu zisk Spišiakov a následný nájazd na... Aha, tam bola v podaní Matušeka, ale neúspešná, tak na opačnej strane rýchly break cez Makulu. Ten dvojbodový bude. Makula individuálne a máme tu... Turnaj, v ktorom spoznáme teda najlepší basketbalový tým do 19 rokov na Slovensku. Záverečné 2 minúty prvého polčasu. O 19 bodov vyhráva Svit. Už s faulom. Ives Piatka. Prehrali hráči Komárna na Sokoláka. Na strane perimetra Daniel Blaško nedostal ju, tak Spišiaci pomýšľajú na rýchly break, 14 sekúnd, ale napriek tomu času do konca prvého polčasu je ešte viac. Skenovej Vsi v tretej štvrtine Spišiaci prehrávali 0-7, aktuálne už vyhrávajú túto časť hry 10-9.